ty bol teda prvý Slovák, ktorý bol tendrovaný do USAGL. Prečo si bol prvý? Ako je možné, že predtým ešte nikto nebol? Že... Fúha, toto akože neviem, ale tak určite som za to bol veľmi rád, že som to mohol byť zrovna ja, čo som bol prvým, ale v kúse viem akože, že ešte tam to nekončí a ešte len teraz to len začína všetko. A keď ti prišla tá ponuka, že si to napríklad videl na telefóne, alebo neviem, ako ti to oznámili, ty aké si mal sebe pocity, že ne, že... Fú, tak akože ja som tam už bol aj predtým, akože dvakrát s nimi aj trénovať sa, kúknúť, ako to tam všetko vyzerá a tak. A musím povedať, že už to je fakt akože na úrovni aj profesionálne veľmi. A hlavne tá rýchlosť, to je neskutočne aj v tom tréningu, keď som s nimi trénoval, to bolo rýchle. A ja som už aj minulý rok, keď som bol v tej Amerike, tak oni si ma už akože všímali a skautovali si ma nejak a tak. A cez minulé leto ma pozvali na ten ich camp. Tam som bol a tam som sa zapáčil aj trénerom, aj generálnemu manažérovi. A tam som mal s nimi aj všelijaké meetingy a tak a hovorili mi, že počas ďalšej sezóny sa budú na mňa chodiť kúkať podrobnejšie a všetko a potom, že by mohol výsť ten tender.